tohoto videa a áno, mám cupiky a dnes to bude extrémna schovka a vlastne idem vám predstaviť súťažiacich. Takže... Ideme si dať varešky a ten, kto prvý vypadne, to bude. Varešky, varešky. Maxim hľadá. Jo. Vlastne so Saškou a Lili. Ideme sa schovať a všetko to bude v Lumírovom vlogu. Nemám absolútne šajnú, kam sa schováme. A možno budeme týmovať. To čo je za auto? Dúfam, že ste to videli. Ja nie som nejaký vlogerský profík. Schovám tutok. OK. Asi pôjdem tuto. Ale neviem. Tu ma hneď uvidí, ak pôjde. Idem sa schovať, lebo myslím, že môj hiding spot Maxim nenájde, lebo je strašne nízky. Prestaň. Dobre, ja sa tu schovám pod pedalboardom, lebo Maxim je strašne nízky a on ma asi neuvidí, keď si tam lahnem celá v čiernom. Tuto je takáto malá... Tu je taká malá... A tu sa schovám. Ja sa schovám. Potosky, lebo uvidí, väčšinou nepozerá tu. Pardon, tu takto. Že som sa ťa zlačil. Pozerám na terasu, na moje medmoje dorky. Alebo nie to chce. A ja. Schoval som sa veľmi zle. No. Teraz asi nebudem chvíľu natáčať. Písal to. OK, takže už som schovaný. Dúfam, že ma teda nenájde. Čaute zatiaľ. Takže ja už som schovaná na, myslím, že veľmi primitívnom mieste. A dúfam, že ma to nenájde. Dnes keby prišli susedia, to by bolo strašne zle. Ja si tu teraz operem kameru. A ozvem sa, keď sa bude niečo diať. Takže idem ich hľadať. Určite sú niekde na ulici. Takže... Nič. Idem asi sa ešte. Tuším, niekto ide. Ja keď som išiel a ja som videl tak tvoju nohu, ja taký, že... Takže... Ja som ešte chcel povedať, že asi sa premiestním, lebo to je fakt celé schovanie. Ale neviem všetko, že kde je toto pán Mirko, neviem, neviem, či to počujete, ale... Peace out! Dobre, takže ja som chcela natočiť akurát taký vlog, ale nech mi to tu nejde a radšej budem ticho, aby Maxim nepočul, keby náhodou prišiel. Maxim, ja mám dosť blízko, nechcem, aby to prišiel. Máš jeho pravo umíra. Včera sme hrali v noci, tiež som sa tam schovala a nevideli ma, ale vtedy bola aj väčšia tma, tak dúfajme, že Maximovi to nenapadne, že ma neuvidí. Takže ja už som schovaný, som strašne tole schovaný, ale už našiel sa mi z nášho umíra, takže je mi jedno, či ma nájde alebo nie. A teraz si spustím dlhšie video, alebo zrychlame, aby ste videli, ako toho tu približne budem. Naozaj, ale
Do kebu. Dobře, mám ťa. Kačia, umíra som našeho prvého. O, super. Pozrel sa. Môj plán nevyšiel, ale tak nie som prvá, takže stále nepočítam. Ja takže podľa mňa vyhra. Už našli teda aj Maxa, aj umíra. A som naozaj zvedavá, že... či ma nájdu. OK, takže hľadáme Sašku. Naozaj, my sme slepí. Saška? My sme tak slepí! Takže už máme tretieho nájdeného. OK, takže my už sme našli Maxa, tu bol a...